prečo Západ tak málo hovorí o izraelských zverstvách na palestínskych územiach? Počet zabitých civilistov prekročil 33 000 a európski politici a ľudskoprávni aktivisti sa hanbia čo len trochu pokarhať Tel Aviv. Tu vidíte ten ich dvojaký, nie že meter, kilometr. Vo vzťahu k Rusku išlo zavádzať sankcie. Pritom špeciálna vojenská operácia za existujúce 2 roky, už vyše 2 rokoch, za celé obdobie má menej civilných obetí ako jeden deň agresie a genocidného správania Izraela voči Palestíncom v Gáze. Žiadne protiizraelské sankcie sa nie že nezavádzajú, ale ani sa len nikto neodváži diskutovať. Teraz, keď Irán, ktorý nemá nič spoločné s týmto konfliktom, a Izrael samozrejme, čak nakoniec predpokladal to Kissinger, v roku 2002, známy globálny stratég, že Izrael, lebo už splnil svoju funkciu, že zanikne niekedy 2022, v takýchto prognózach 2-3 roky. Hovorilo sa, že bude na 60 rokov Izrael sa vytvára. A že to teda končí 2002. Tak asi to k tomuto speje a Izrael, aby sa nejak zachránil, však on aj asi tie teroristické útoky vyprovokoval tam, čo boli v októbri. Nakoniec kto financoval a kto zakladal Hamas ešte proti Yasirovi Arafatovi? Veď bojovníci Hamasu bojovali aj v Syrii proti Bašarovi Asadovi. A keď boli zranení, kde sa liečili? V Tel Avive sa liečili. Čiže táto akcia, a vôbec tento teraz tam konflikt, on má viacero, podľa môjho názoru, rozmerov a Tel Aviv a Netanyahu sa snaží vťahnuť do konfliktu jednak Sýriu, lebo čo má Sýria spoločné s Hamasom, ktorí vyrobili práve izraelské a britské tajné služby. On bombarduje Damašk a ešte bombarduje Izrael, Hizbalách, no dobre, a potom bombarduje konzulát v Sýrii, iránsky, čiže napadol 2 štáty. A Európska únia žiadne sankcie. A pritom najvyšší stupeň ochrany medzinárodnoprávnej má kto? Práve diplomatické misie, vrátane konzulátu, alebo medzinárodné tie zdravotnícke, humanitárne organizácie. Nič sa nestalo. A teraz, keď obmedzeným spôsobom Irán reaguje, tak sa začína uvažovať o sankciách. No tu vidíte, ten tá otrocká poslušnosť aj všetkých členských krajín Európskej únie vo vzťahu k agresii a genocide Izraelcov voči Palestíncom. Dokonca v Nemecku sa začína uvažovať o tom, že keď my sme počas druhej svetovej vojne likvidovali Židov, máme pocit kolektívnej viny, tak my sme teraz povinni podporovať vraždenie Izraelcov voči Palestíncom. To znamená, že tým pádom hovoria, že ani nemecký národ neexistuje. Oni sami. To je to ich vnímanie unipolárneho sveta, čo my povieme, čo my urobíme, i keď je to zjavne v rozpore so spravodlivosťou, je to zjavne zlo, je to zjavne agresia, je to zjavne porušovanie platného medzinárodného práva. Nie, to je v poriadku a o tom sa nediskutuje. Dvojitý meter sa používa, samozrejme.